Takmer dve stovky detí zo školského klubu pri základnej škole na Švermovej ulici sa v piatok pred Medzinárodným dňom žien vybralo do ulíc mesta. Mali pripravené stovky papierových snežienok. Cieľ misie – priniesť radosť a vyčariť úsmev. Už v minulom vydaní novín TV Mistra sme navštívili týchto žiakov prvého stupňa, aby sme zistili, ako sa na akciu chystajú a čo majú tento raz pre mamky, babky, ženy i dievčatá pripravené. Papierové snežienky sa kopili na stoloch a deti sa už na deň D tešili. Každý rok tých 200 detí vyrába snežienky pre naše mamičky, nielen pre mamičky, ale aj pre ženy do ulic. Snažíme sa aj naše deti viesť k tomu, že ženu si treba uctiť a mať ju stále v svojom srdiečku. Školáci navštívili postupne väčšie úrady v meste. Poštu, knižnicu, okresný i mestský úrad. Môžete nechať, môžete. Dobre. Ďakujem. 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 Tak ste ma potešili. Tak sme radi, že sme vás potešili. Veľmi pekne ti ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Radosť z obdarovania zavládla aj na námestí. Taký krásny kvietok, aký si ho kreslil. Ako si ďakujem. Ďakujem. A ja to ti dáš ako druhému babka už má, pozeraj. Ti dáš tak, ktorej druhej dete, dobre? Ďakujeme. Pekné také pripomenutie toho MDŽ pre deti, hej. Že trošku taký zabudnutý sviatok to je, ale veľmi pekné. Som veľmi rada, že sú ešte také akcíky. Veľmi ma to potešilo a ďakujem. Deti reagujú šťastne a sa na to aj pozrú, prečítajú si to a nám poďakujú. No tak boli strašne šťastné a sa radovali. Nemecký filozof Friedrich Nietzsche raz vyslovil pravdu o tom, ako kvalitne prežiť deň. Povedal, najlepší prostriedok, ako začať každý deň dobre, je hneď po zobudení myslieť na to, či môžem aspoň jednému človeku urobiť radosť. Aj takýmito aktivitami sa deti v školskom klube v základnej škole Jana Švermu učia a zároveň získavajú životnú skúsenosť, že radosť a úsmev môže vyčariť aj malá papierová snežienka.